Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako si môžete založiť tréningový demo účet na syntetické indexy Boom a Crash u brokera Deriv cez mobilný telefón. Takže poďme na to. Takže pôjdete si do nejakého prehliadača, ja použijem napríklad Google Chrome a potrebujete ísť na túto adresu buď www.deriv.com alebo eu.deriv.com, aby sa vám tu vlastne vyrolovalo takéto niečo, kde si môžete cez sign up alebo sign up, ako je tu napísané pre tých, čo nevedia anglicky, vložiť vašu novú mailovú adresu, teda tú, ktorú ste napríklad ešte nepoužili. Čiže ja tu napíšem teda novú mailovú adresu, ktorú ideme registrovať. Tak, potvrdíme túto kolónku a create demo account. Teraz musíte ísť do vašej mailovej schránky, kde budete mať v doručenej pošte e-mail, aby ste potvrdili, že ten e-mail je skutočne váš. Takže ideme na Gmail. Tu máme ten mail. Kliknete na Verify my email a to vás presmeruje už rovno priamo do Deriv. A teraz kľúčová vec, keď sa tam v podstate dostanete, tak country of residence, čiže krajina vašej rezidencie alebo daňovej rezidencie, nemôžete tam zadať Slovensko, pretože syntetické indexy Boom a Crash boli pre EU pozastavené, nedajú sa obchodovať, sú v iné možné indexy v portfóliu, ale tieto zatiaľ nie sú a myslím si, že možno už ani nebudú. Takže z toho dôvodu v podstate si tam zadáte krajinu buď Switzerland, alebo viem, že v Latinskej Amerike sú takisto povolené, čiže kebyže si tam dáte Kolumbia, tak by to teoreticky tiež mohlo ísť. Ja mám Švajčiarsko overené teda, že vo Švajčiarsku sa dá obchodovať, takže to funguje. To je, čo sa týka demo účtu, čiže na tréning, aby ste mohli v podstate si cvičiť a trénovať obchodovanie so syntetickými indexami. Čo sa týka reálneho účtu, tak to potom budeme otvárať u iného brokera, na to bude zase urobené iné video. Čiže v podstate tu teraz to nevadí a nebude vás za to Deriv cvičiť, ak sa povie, že máte inú krajinu, ako sa reálne, v ktorej nachádzate, pretože budete obchodovať v podstate len s ich virtuálnymi peniazmi, takže sa nič nestane, že nebudú potrebovať alebo vyžadovať od vás verifikáciu. Čiže country of residence dáme Switzerland, citizenship, čiže národnosť, tam si už môžete dať Slovensko, čiže Slovakia vyberieme, potvrdíme next. Tu si vytvárate heslo, s ktorým sa budete prípadne do budúcna prihlasovať do tejto platformy Deriv. Musíte tam použiť nejaký špeciálny znak, ako napríklad vykričník, alebo zavináč, alebo otáznik, alebo niečo podobné. Teraz kliknete na Start Trading. A hneď na začiatok tomu vás vyzve Deriv, aby ste si povyplňali tieto veci, ale to práve potrebujeme preskočiť, pretože my si tu nebudeme vytvárať reálny účet, keďže nemáme reálne adresu vo Švajčiarsku. Takže nemôžeme sa verifikovať, čiže my to vyslovene takto kliknutím na tento krížik zrušíme. Tu sa vás ešte raz opýta, že take me to demo account, čiže vezmi ma na demo účet. I will set up my real account later, čiže ja si nastavím môj reálny účet neskôr. To potvrdíme áno, pretože teraz a ani do budúcna si nebudeme reálny účet nastavovať. My potrebujeme Deriv využiť momentálne teraz len preto, aby sme mali dostupný demo účet, na ktorom sa bude môcť obchodovať práve Boom a Crash. Takže dáme si yes. A tuto vlastne vidíte, že tu je to demo a je tu možnosť potom reál, ale vám tu musí svietiť hore to demo. Čiže to vás automaticky už prepne. OK? Takže teraz, ak by ste náhodou boli v tomto, že options, že je podčiarknuté toto, tak si to určite prekliknite sem. Nás to preplo už priamo sem. Čiže keď je to podčiarknuté, tak je to správne. Toto CFD, S, CFDS. Ideme troška nižšie. A môžete si hneď tento prvý otvoriť, tento MT5 standard, tým, že si kliknete na tlačítko Get. Tu si zadáte, alebo zvolíte, alebo vytvoríte
heslo, s ktorým sa budete prihlasovať do vašej MT5. Ja som si dala to isté, ako pre prihlásenie, aby som to nezabudla. A takisto to potrebuje mať nejaký špeciálny znak, čiže napríklad vykričník. A teraz kliknete na Create Deriv MT5 Password. Tak, tu nakliknete na Continue. A teraz, keď si tu nadáte Open, tak sa vám tu zobrazia práve všetky tie informácie, ktoré potrebujete vedieť pre prihlásenie buď na platformu MetaTrader 5 do vášho telefónu, teda na aplikáciu do telefónu, alebo na platformu do notebooku. Ja osobne používam najradšej na obchodovanie telefón, na analýzy notebook, takže ja vám to ukážem na telefóne, ako si to viete s MT5 priamo teraz prepojiť. Čiže zapamätáme si názov brokera, čiže deriv.com limited, lebo je ich tam viac na výber. Názov serveru deriv.demo. A tento login, toto číslo, to si môžeme skopírovať tým, že klikneme na tento symbol a password, heslo poznáme, pretože to sme si pred chvíľočkou vytvorili. Čiže tu naklikneme ja osobne kliknem na toto číslo, aby som si ho nemusela pamätať a prejdeme teraz do MT5. Takže sme v MT5. Pravdepodobne niekde tu asi sa nachádzate v trhoch, aj keď ste si stiahli MT5 a možno, že tu ani nebudete mať niečo také, ale možno áno, neviem. Záleží, či ste potvrdili nejaké tiež možnosti demo účtu, alebo či už máte nejaký účet v MT5 nastavený, to je jedno. V každom prípade potrebujeme sa prekliknúť tu do nastavení. Tu na to prvé políčko, čo je, kliknete na túto časť, aby ste sa dostali teda do tých nastavení účtu. A cez toto plusko si pridáte nový účet. Čiže klikneme na to plusko, tu máme lupu, čiže do tejto lupy si zadáte názov brokera a to bol Deriv Limited. Toto bolo to, čo vlastne vytvorilo nám. Takže kliknem na to. Vidíme, že Deriv je, teda server je napísaný správne, čiže deriv.demo. Na to tiež potom radšej pozor, ak by sa vám to nedalo otvoriť, či tam náhodou nie je napísané niečo iné, ale nemalo by pri tom demo účte. A pre prihlásenie si tu navložíme to číslo, ktoré som si skopírovala. Čiže toto je to číslo toho môjho obchodného účtu. A heslo to viem, pretože to som si v podstate pred chvíľkou vytvárala. Tak, keď to máme, tak dáme hotovo a rovno nám to vlastne tu nabehne tých 10 000, ktoré nám v podstate Deriv na to obchodovanie poskytol. Takže takto si jednoducho vytvoríte a prepojíte tréningový účet a vlastne ten boom a crash, keď si vlastne tu dáte si trhy a prejdete na túto ceruzku, tak tu vidíte, že sú nejaké možnosti, nejaké políčka, ktoré môžete v podstate zrušiť, lebo toto obchodovať nebudeme. Označím si to, hodím do koša. Tu si zadám crash a kliknem na toto zelené plusko crash 300 index. Tak, prípadne, ak budete obchodovať boom, tak si znova tu napíšete BOO a hneď sa vám vyrolujú a tu si cez toto plusko napíšete boom 300. OK, klikneme na zrušiť a už ich tam máte v podstate a môžete na nich obchodovať. Ako zadávať obchody do MetaTraderu, ako obchodovať, tak to sa budeme postupne učiť v ďalších videách.